Zdravím každého diváka pri dnešnej výzve, kde sa proti sebe postavia 4 hráči proti 4 Dedinčanom. Samozrejme, nemôžete zabudnúť na mňa. Čaute, čaute, čaute. Ste dneska pripravení? Pravidlá sú samozrejme veľmi jednoduché. Hráte 4 proti 4. Keď sa niekto zdá, celý tým prehráva. Na čo ešte čakáte? Pome. Tým Dedinčanov začal zbierať materiály, aby si postavili svoj kemp. Naša taktika je jednoduchá. Postavíme si domčeky z dreva, aby na nás nefúkalo. No, vyzerá to tu celkom pekne. Ajaj. Poďme sa zatiaľ pozrieť, že čo robia hráči. Čo asi stavajú? No, chlapci to tu zatiaľ pekne postavili, aj keď Bruňo si koleno narazil, ale je v pohode. Pozrime sa, čo robia Dedinčania. Dobrý psík, nekúšaš, že? Chceš kostičku? O jedného je nás menej, ale nevadí. Teraz ideme loviť ryby. Mám na to plán. No, pozeraj. Tu takto. Toto ma učil ešte detko. Ty si génius. Počuješ, už som naozaj hladná, akože. Idem to vybaviť. Na pipi, poď von, na pipi. Pomoc! Ja už to nevládzem. Včera večer som sa došla a posral. A ten druhý tak chrápe, že neviem ani spať. Akože, ryby boli fajn, ale už 2 dny iba trávu žeriem a chlebákov. A ten druhý sa v kuse posarie. No vidíš. Potichu, Jany, tu máš. Vyprenkujeme ich troška na večer. Polož to tam. Tak, dobre, podozačie. Poďme sa pozrieť na hráčov, že čo robia. Naspäť. Dukatové buchty z vás spravím. More, poďte do mňa. Choďte preč, v momente. Poďte. Pomoc? No akože, my sa ešte držíme. Aj tak som bola tučná, som chcela schudnúť. Nemáme veľmi jedlo, ale snažíme sa zo všetkých síl niečo chytiť. Viete, ak to je. Trish, ja to zdávam. Okamžite ma zoberajte a to preč. Gratulujem hráčom, ktorí vyhrali. Tu máte emeraldy a samozrejme nezabudnite dať odber a like. Adios!